Tak čo, pani občianka, prokurátorka? Globálne genocídy. Dobre, pani prokurátorka, si žiadam, aby ste nerobili kamerový záznam, tak vás požiadam. To je právo na informácie. To je základné ľudské právo, to je na vás. Akýkoľvek právny úkon v rozpore so zákonom a morálkou je neplatný. Akýkoľvek výklad v rozpore s mocou občanov je neplatný. Pani prokurátorka, nájdete odvahu, akým právom prenasledujete ľudí za pravdu? Akým právom? Prokurátorka globalizmu. Kde utekáte? No, vy sa neschovávajte, mám právo na informácie. Takže prokurátorka zdrhla globálneho despotizmu. No nemá odvahu sa mi priamo pozrieť do očí. Mene akého práva podávajú obžalobu na vlastencov? Nestačí, že hovoríme, že držíme sa ústavy, ako na nás ide kriminalizácia. Prenasledovaní sme, no. Pretože sme povstalci. No. Ideme sem. Pán doktor Slušiak, prosím vás, akým právom obhajujete zločinecký režim právnym štátom? Prepáčte, neobhajujem zločinecký režim právnym štátom, obhajujem vás, bo som ustanovený ako obhajca exeko a robíme všetko preto, aby to dnes dopadlo dobre, aby bol vyhlásený odsudzujúci rozsudok. Áno, podľa vás súdkyňa je normálnym štátnym sudcom? Pani súdkyňa bola pridelená vášmu prípadu. Rozumiem. Takže kategoricky popierate akty agresie, globalizmu proti našej zemi? Tomuto sa nebudem vyjadrovať. Vyhlásené zbierke zákonov? Tomuto sa nebudem vyjadrovať. Sme obžalovaní za sebaobranu osobnostných práv svojich blízkych osôb pri nutnej sebazáchove národa a štátu. Takže znova, kriminalizujú sebazáchovu, sebaobranu osobnostných práv? Na tejto otázky sa treba spýtať pani prokurátorke, prípadne orgánov činných trestných konaní, ktoré začali trestné konanie a ktoré robili úkon v rámci prípravného konania. Kladol som túto otázočku prokurátorke globálneho despotizmu a zdrhla. Dobre, ďakujem za odpoveď. Dobrý deň, pani obhajkyňa, vážená občianka. Chcem vám položiť štandardnú otázku. Ja viem, prečo obhajujete otrokársky režim právnym štátom? Dobre, dobre, ďakujem, aj to je odpoveď. Dobre. Dneska som sa chcel každému osobne pozrieť do očí. Vidím, že na nás poštvali ozbrojených príslušníkov so smrtonosnými zbraňami a veľmi radi by si zahryzli. Aspoň tento môj spoluobčan oproti, čo vidíte. Neviem prečo, nás poštvali proti sebe, ale my sme na jeho strane. V každom prípade sa domáhame svojich práv a presadzujeme štátnosť. Takže ľudia Boží, tí všetci, ktorí nás sledujete alebo budete sledovať na TikToku, kde je najväčšia sledovanosť, si uvedomte, že tu máme diktatúru, rusofóbie, multikulturalizmu, 67 pohlaví, genocídy v Gaze, vojny proti Slovanom, HARP, politika, chemtrails, GMO potraviny, diktatúra potratov a ďalších izmov. A oni sa tvária, že na nás podala obžalobu riadna prokurátorka Slovenskej republiky. Keď tu máme prokurátorku diktatúry všetkých týchto zločinov, globálnej genocídy, ľudia Boží, takže kto je tu pánom? Kto má mať posledné slovo pri správe verejných vecí? Ďakujem. Dnes v tejto inštitúcii vo veci kauzy občianskeho tribunálu prokurátorke despotizmu padla obžaloba za prenasledovanie osobnostných práv našich a našich blízkych osôb, linčovania na sociálnych sieťach, poznáte to, blázni a tak ďalej. Pri nutnej obrane
späť pri nutné sebazáchove národných a štátnych záujmov. Takže padlo im to, prokurátorka blokátorov puberty a prešívania pohlavných orgánov malovotých detí demonstrovala, že podá odvolanie. Môže sa odvolávať, neviem kde, aj najvyššiemu globalistovi, alebo ak sa aj chobotnici. Toto konanie sme od začiatku považovali za prenasledovanie. Na tribunál hádžu ich špinu. My nie sme zodpovední za agresiu proti našej vlasti, za agresiu globalizmu. Prokurátorka despotického globalizmu, alebo ak chcete, globalistickej genocídy, nemá žiadnu právomoc a budete vidieť dokrutke, ako sa tvárila, keď som jej pokladal tento druh otázok. Ja môžem povedať len z mojej strany, že táto prokurátorka presadzuje hodnoty globalizmu, bojuje zbraňami globalizmu, implementuje princípy a zásady globalizmu a plní funkciu globalizmu. O tom sú orgány činné v trestnom konaní, tak sa na nich nepozerajte v zmysle vlastných orgánov, ktorí vás chránia pred nebezpečnými pachateľkami. Nie. Sú to orgány OČTK globalizmu. Takže my bojujeme proti globalizmu, na nič sa nehráme, presadzujeme štátnosť a samostatnosť, našu politickú nezávislosť a za nás, za Slovensko, nebude v Moskve žiadny masový vrah demonstrovať solidaritu s ruským národom a na druhej strane tam posielajú miliardy, prepravujú zbrane, muníciu a personál po našich kolejniciach smer na východný front. Takže toto si vyprosíme, budeme na strane spravodlivosti. Morho! Morho! Morho.